Vítajte späť. Dáme si sľúbené príklady. Kľudne si ich najprv vypočítajte, stopnite video a potom, keď ich budete mať hotové, vráťte sa, aby ste si overili, či to máte správne a či ste správne pochopili postup. Takže ideme na to. 2 deleno 5 nevieme, takže dáme si 0 a 20 deleno 5 je 4. Pridal som jednu nulu, to znamená, že budem mať 1/10 miesto. Čiže odrátam si tu, hop. No a pre tú desatinu čiarku tam nemôžem mať, že prázdno, musím tam dať nulu. To je môj výsledok. 6 deleno 8, zase osmička je väčšia, takže to neviem. Takže si dodám nulu. 60 deleno 8, osmička je tam 7 krát. Zvyšok je 4, ak dobre počítam, lebo 7 krát 8 je 56. Dodám si nulu sem aj sem. 40 deleno 8 je 5, nemám žiaden zvyšok. Mám 2 nuly, takže budem mať 2/10 miesta. Rátam odzadu zase. 1, 2, hop, hop. A 2-krát počiarknem. 6 deleno 12. Je to dobre tam vidno to deleno? Je, dobre. Zase nedá sa, takže dám si 60 deleno 12. No a 60 deleno 12 je 5. Dodal som jednu nulu, takže 1/10 miesto. A to je môj výsledok. 7 deleno 20. Nedá sa, takže dodám si nulu. 70 deleno 20. 20 je v 70 3 krát, lebo 3 krát 20 je 60. No a do 70 mi z toho zostáva 10. Dodám si nulu, sem aj sem. A 100 deleno 20, to je ako 10 deleno 2, keby si zakriem tie posledné nuly. Čiže 100 deleno 20 je 5, bez zvyšku. 2 nuly, 2/10 miesta. 1, 2, hop. Tak. A to je náš výsledok. Stále iba dodávam nuly a koľko nul som dodal, toľko desatinných miest musím mať vo výsledku. Dúfam, že pochopené. Vidíme sa na budúce.